Čaute ľudia, natáčam vám ďalšie video, kde vám idem predstaviť jedno špeciálne auto. To auto nie je moje, ale patrí niekomu, koho si veľmi vážim, a je to moja mama. Moja mama sa rozhodla, že bude jazdiť na občasné expedičky také ľahšie so mnou, s mojimi deťmi, po nejakých rovinatých terénoch, po rovinkách, ako sa hovorí. Má 72 rokov, čo je obdivuhodné, že v takom veku chce riešiť RC expedičky. Takže chcem aj poukázať na to v tomto videu, že vek nehrá rolu, keď chcete začať s RC. S RC autami. No a moja mama si vybrala čo iné ako Ameriku od Traxasu. Rovno bum, Bronco. Takže je to klasika TRX 4 Traxas. Je to úplne nový model. Zatiaľ vonku v teréne nebol. Bol jazdený iba po dome, kde sa moja mama učila základné veci a to ovládanie. No a keďže jej to už ide, tak som jej začal trošku auto túniť. Aj keď toto auto tuning nečaká veľký, má tu taký strešný pekný nosič a ďalší posledný tuning budú kolesa, lebo tie traxasácké ako náhle prejdú vodou, nasajú a vložky odchádzajú. Takže budem mať bedloky. No a aby som sa aj pochválil, odkiaľ bereme bedloky, tak musím spomenúť firmu. A je to RC Balík CZ. Je to česká firma. Dostal som recenziu od známeho RC youtubera RC Čambího z Bratislavy, ktorý s nimi spolupracuje už dlhé roky, a na tejto stránke zoženiete ako auta, ako doplnky, ale hlavne kolesa. Ako o materiál až tak nejde, len ide o to, že vám tam vedia poradiť, poskladať, zhotoviť a pošlu vám už finálny produkt. To znamená, príde koleso celé, vy ho už len nahodíte a fičíte. Takže ja už mám od nich na svojich autách bedloky a som veľmi spokojný, lebo stále mi pošlú, aké disky chcem, aké gumy chcem, poradia mi a následne na to mi to zostavia. Takže ja si takto predstavujem spoluprácu, čo je super. No a TRX 4 Bronco, klasika, traxasácké auto, nijak neupravované. Akurát sú tu nahodené ešte svetla, lebo tieto auta chodia bez LED osvetlenia, čiže to si musíte dokúpiť. No a kvôli vode a takému mokrému terénu tie kolesa, tie vám natočím vo videu, keď tie kolesa prídu. Takže teším sa spolu s vami na to. Takže toľko k dnešnému videu. Jazdite v každom veku a v každom počasí. Nemusím povedať, že hej, lebo mne napríklad dážď vadí, lebo je to také dosť obmedzujúce. Dá sa, ale je lepšie, keď je krásne počasie, teplo, alebo keď je tuhá zima a tvrdý sneh. Takže z dnešného videa čaute.